Pán Melichár, tak my sme sa stretli na pojednávaní, kde ste boli vypovedať ako svedok v kauze Casey a tam ste na súde odmietli vypovedať s tým teda, že vaše trestné konanie je ešte živé a nie je právoplatne skončené. A tam ste spomínali aj to, že počas vyšetrovania vo vašej veci po povolení obnovy konania na Národnej kriminálnej agentúre boli nejaké tlaky a podobne. Vedeli by ste mi teda presne opísať, čo sa dialo počas toho vášho výsluchu ako obvineného na NAKE? Áno, keď si spomínam, tak bolo to asi tak, že keď ma pani vyšetrovateľka Krajčoviča predvolala na výsluch a sme spisovali zápisnicu ohľadom prípadu Casey, ktorou som ja bol obžalovaný, ostatní kajúcnici boli z toho vyvinení, boli už ako svedkovia, tak pri jednej otázke, na ktorú som jej povedal, že mi to nejde ani z úst, aby som povedal to, čo vy odo mňa žiadate, že som dal príkaz na to, tak mi povedala, že dostanem vysoký trest, keď sa nepriznám a nepoviem to podľa jej verzie. Tak sme sa tam trošku handrkovali a som jej povedal, že pani vyšetrovateľka, že mi to ani z úst nejde, aby som vám povedal to, čo vy odo mňa žiadate. A takto sme asi 3-4 si prehodili túto otázku, až nakoniec povedala môjmu právnikovi, doktorovi Biročakovi, že zoberte ho von a dohovorte mu. Tak ja som zrútený, som vyšiel s tým Biročakom von ako s právnikom, ktorému som dôveroval a ten mi povedal, že Jožko, že povedz, čo od teba chce a že bude kľud a bude pokoj. Tak som tam išiel skormutený a nakoniec som jej povedal, tak pani vyšetrovateľka, bolo to asi tak, jak ste mi povedali vy, tak to tam napíšte. Až potom, po tomto výsluchu, keď som išiel domov, tak som to ukážal manželke a tam mi povedala, že čo som to povedal, že vlastne som sa priznal k trestnému činu, ktorý som nikdy nespáchal. Ešte by som povedal, že vlastne keď tam boli aj svedkovia obhajobia, aj na tí boli tlačení na pána Tudíka, aj na pani Bachratu. Pánovi Tudíkovi povedali, že keď sa neprizná k tomu, že to pôjde na 5 rokov do basy. A pani Bachrate sa tiež vyhrážali s tým, že musí svedčiť proti mne. Tak v tomto vidím veľký kontext, že voči mojej osobe bolo vedené vyšetrovanie úplne iným smerom, než by malo byť. Tak som bol veľmi sklamaný s pani vyšetrovateľky Krajčovičovej.